Čaute ľudia, v dnešnom videu si ukážeme, ako si stiahnuť Wikipager, ktorý hackuje hry. Tu na dole, keď tlačíte, že dovolám, vám ukáže toto typ súboru, áno, ok, začne sa nám to stiahovať, tu na počkáte, idete hore, tu na to je, tak, kliknete na to, Wikipager, inštaluje sa, niektorým to nepôjde, to vám hneď poviem aj prečo, to vám hneď aj ukážem, kým sa toto spraví. Dobre, máme to nainštalované. Teraz vám ukážem, že prečo vám to nejde. Vždy, keď idete niečo stiahovať, no tak musíte ísť do nastavenia zabezpečenia, tu máte neznáme zdroje. Vy to budete mať zrejme takto a vy ich musíte povoliť, zapnúť. Zapneme ich a máte to nainštalované. Hotovo. Surf sa už inštaluje, prešli 2 minúty. No, len vás budem varovať, nie každá hra sa dá hacknúť. Najviac napríklad Pokémon Go sa nedá, to som už skúšal. Nešlo to. No, aby ste mi verili. Dobre, ideme hneď na Wikipager. Musíte si ho najprv stiahnuť. Tu nám máte informácie o aplikácii, spustiť aplikáciu a otvoriť ponuku. Vytvoriť upravený APK súbor a nedáte to prvé zelené, ale to dole zelené, tretie od hora. APK Reboot for in-app and level emulation. Dobre, klikneme na to. Tu nám máte tieto dva, ktoré zapínam teraz, musíte mať zapnuté. Toto nie. To ne. Dobre, teraz počkáte, nemôžete sa dotknúť telefónu vôbec, ako obrazovky. Počkáte. No, máme spravený výsledok záplaty, musíte mať úspešný vzor záplaty N1 a vzor záplaty N2. Vzor záplaty N3 a N4 nemusíte mať, to by malo byť takto, ako to mám ja. Takže dáme, že ľudia, sorry, ale ja som to zase zle spravil. Teraz zase budem musieť čakať. Viete, proste to sa, no, dáte, že prejsť na súbor, okne stlačíte, lebo sa vám spraví to, čo mne pred chvíľkou. Je to fakt otravné čakať zasa. Dobre, chcete túto aplikáciu odinštalovať, dáte, že OK. Keď je odinštalovaná, tu vám naskočí toto, že inštalovať, ale vy nedáte, že nové, ale všetko.
inštalovať. Inštaluje sa. No, Silver Surf je inštalovaný hacknutím. My ho zapneme. Dobre. Všetky hry sa dajú hacknúť. Cheatovo teda. Ako Unimate Coins, niečo také. Len musíte si dávať veľkú opatrnosť na to, lebo nie každý to spraví tak, ako by mal. Dobre, teda musíme robiť tieto blbosti. Dobre, hore. Pekne. Dobre, tu by to malo byť. Vidíte sem. Dobre, toto nás nebude baviť. Dobre. Idete do menu. Dobre. Tu máte, že plus tieto. Vidíte? No. Dáte toto. No, ukážem vám to lepšie, lebo už som to skúšal. Dáte hociaké 84. A toto vám má vyskočiť. Vy nedáte, že poslať, uložiť a také, ale vy dáte, že automaticky zakúpiť s aktuálnym nastavením. Áno. Nebo nemusíte za to platiť, nebojte. A vidíte? Mám peniaze. Koľko? Veľa. Dobre, tu na to urobíme takisto. Keby som vás oklamal, tak by som dal ešte veľa peňazí na poplatok, ale nie, toto je fakt hackovanie. Dobre, v tomto dnešnom videu by to bolo asi všetko. Takže čau.